Sedia, priatelia, prajem vám príjemný podvečer tu na prívstupe do našej obce Svederník. Sme tu práve v dnešný deň, kedy si pripomíname významný deň pre nás Slovákov. Je to štátny sviatok. Je to sviatok 7 bolestnej Panny Márie, patronky Slovenska. A zároveň si pripomíname aj výročie prvej písomnej zmienky o našej obci. Dnes si možno o to viac uvedomujeme svoju národnú príslušnosť, hrdosť i našu vieru. Zároveň myslíme na to, že je to už takmer 700 rokov, čo tu žijú ľudia, ktorí tu zanechávajú stopu. Dopoludňa sme sa zúčastnili na slávnostnej svätej omši. Krátko popoludní sme absolvovali krížovú cestu. A teraz tu stojíme, aby sme odhalili dielo umelca, ktoré je venované ďalšiemu umelcovi. Sú to práve umelci, herci, maliari, sochári, básnici, speváci, ktorí vidia svet svojským jedinečným pohľadom. A práve jeden z nich sa možno tak trochu viac dostal do povedomia nielen slovenskej, československej, európskej, ale možno aj celosvetovej. Jeho meno je Vincent Lóžing. Ja by som v tejto chvíli poprosil riaditeľa Poľskej galérie umenia, magistra Milana Mazura, aby nám niečo povedal k tomu dielu, ktoré za malú chvíľu slávnostne odhalíme alebo uvedieme do života. Aby som vás pozdravil v mene vedenia Poľskej galérie umenia v Žiline. Podal pár slov k tomu, čo sa udialo, prečo sme tu, prečo sme sa stretli. A od práve minulom roku, kedy sme s mojim priateľom Ondrejom IV. Zimkom rozmýšľali, ako formou si pustiť dielo nášho rodaka, jedného z najvýznamnejších výtvarných umelcov druhej polovice 20. storočia, Vincenta Lóžinga. Ako viete, Vincent Lóžing sa narodil tu vo Svederníku v roku 1919, zhruba 200 metrov hneď tu za cintorínom. Je to jeho rodisko, ktoré si veľmi vážil, ctil a bol hrdý na svojich rodákov, na všetko to, čo... Prišiel do Bratislavy, do Svederníka, tak veľakrát spomínal na to, čo prežil vo Svederníku, to, čo
zažil so svojimi rodákmi, s bratmi, so sestrami. Preto navrhol dielo, ktoré vidíte za nami, dielo, ktoré má názov Pocta Vincentovi Hložníkovi. Mal som možno čest, možno tú smolu, alebo neviem to povedať, ale bol som asi týždeň pred jeho smrťou v jeho ateliéri spolu s manželkou a mi zakázal akékoľvek pocty, ale akékoľvek galéria alebo múzea, aby sme mu robili, že on predsa je z chudobnej dediny, z chudobnej rodiny, že on nepotrebuje žiadne monumenty alebo žiadne spomienky na ňo, ale nie je to tak. Život nám ukázal, že bol to výtvarník nadnárodný, európskeho formátu a práve preto to dielo musí byť aj takýmto spôsobom zvýraznené. Sú tam jeho pocity, sú to pohľady z jednej a z druhej strany do obrazca. Do obrazca ako výtvarného diela, ale aj ako spomienky. Som nesmierne rád, že Andrej, ktorý je výtvarníkom svojím spôsobom zapísaným už v slovenskej výtvarnej scéne v svojej generácii, patrí medzi najvýznamnejších výtvarníkov svojej generácie sochárskych. A nebolo treba dlhé reči okolo toho, až nakoniec nás oslovil spolu so starostom. Keď sme videli návrh, ako by to mohlo vyzerať, ani chvíľku sme nezaváhali, že by sme povedali, vieš čo, Andrej, ešte toto by tam mohlo byť, ešte toto by tam mohlo byť, nič tam nechýbalo. Bolo to skratkovité, jednoznačné a bolo to monumentálne tak, ako chceme, aby to vnímali nielen obyvatelia Svedelníka okolia, ale aby, ako vidíte, táto cesta je dosť frekventovaná a myslím, že každý si tam nájde svojho. Už vyštudoval Vysokú školu výtvarných umení v Bratislave a mal to šťastie v živote, že mal perfektných profesorov. Učil ho pán profesor Jozef Jankovič a uviedol ho do života jeden z najvýznamnejších slovenských výtvarníkov Andrej Rudavský alebo Tibor Bartfaj, ktorí boli nestori slovenského výtvarného sochárstva a práve tým sa Andrej priblížil ešte viac k Hložníkovi. Monumentálne dielo Vincenta Hložníka, tak ako spomenul starosta, monumentálne dielo Andreja Zinku súvisia nie len cez tieto dva kopce na Turzovku, ale súvisia s ich mentalitou, s láskou k umeniu, k posolstvom a práve toto posolstvo, myslím, že aj Hložník, aj Zinka vám odovzdávajú s týmto dielom. Ďakujem pekne. Ďakujem. Pekne Milanovi Mazerovi. V tejto chvíli som vám prečítal pozdravný list od predsedu Žilinského samosprávneho kraja z 13. septembra 2017. Pán predseda sa ospravedlnil, mal ďalšie pracovné povinnosti, ale požiadal ma, aby som prečítal jeho list. Vážený pán starosta obce Svederník, milí obyvatelia a ctení, milovníci umenia. Dovolte mi, aby som vám čo najsrdečnejšie poďakoval za pozvanie na slávnostné odhalenie sochy kysuckého sochára Ondreja IV. A jeho diela Pohľad majstra. Dielo bude predstavovať unikátny obrazový rám, v ktorom je vidieť živú krajinu a prírodu z jednej strany tak, ako ju videl Hložník od svojho detstva a z druhej strany obrazu tak, ako je vidieť jeho dom a samotnú obec. Verím, že spojenie galérie a rodného domu Hložníka cez tento obraz bude obyvateľom, ale i návštevníkom Svederníka pripomínať významnú osobnosť tohto regiónu. Dobre, tak ja by som v tejto knihy ešte vyzdvihol samozrejme práve túto spoluprácu obce Žilinského samosprávneho kraja, Považskej galérie umenia a samotného autora vyzdvihnúť to, že skutočne sme sa stretli a vytvorili sme spolu
dielo, ktoré svojím spôsobom ešte raz bude pripomínať dielo Vincenta Hložníka a jeho posolstvo tu na vo Svederníku. To pre nás typické, bude to semiačko slnečnice, ktorá je aj v našom erbe, nech myšlienka alebo samotná realizácia diela tak nejak symbolicky v nás možno zasadí to, poviem, také umelecké cítenie alebo trošku taký umelecký pohľad na život, na našu obeť. Takže každý z nás takto symbolicky teraz semiačka a lupienky slnečnice, ktoré budú kvitnúť tu na začiatku našej obce práve pri tomto diele. Ktorý so svojím pivom Steiger vlastne pripravil také občerstvenie pre nás všetci, čo sme sa v tom podielali a aj vás, pre vás, čo sa podielate na odhalne. Ďakujem. Takže ešte raz úprimná vďaka všetkým, ktorí prispeli k realizácii tohto diela, spolupracujúcim firmám, sponzorom, nášmu hudobnému doprovodu. A teraz nám neostáva nič iné, len zaželať vám príjemný podvečer tu na Vo Svederníku a zároveň vás týmto pozývam na symbolickú čašu vína, ktorá je pripravená v kultúrnom dome Vo Svederníku v reštaurácii. Tak nech sa páči na občerstvenie. Ďakujem.